vážení hostia. Keď pred 11 rokmi prišli kolegovia zo Slovenského chovu s tým, že už majú súhlas plemenárskych služieb s použitím údajov a že sa bude teda konať najslovenský chov, bolo mi jasné, že pestovatelia si tiež by si zaslúžili podobnú súťaž a podobné ocenenia, aby tiež sme teda aj v tej pestovateľskej časti vypichli tých, ktorí dosahujú a vedia dosahovať lepšie výsledky, vysoko nad priemerom ostatných. Rozmýšľali sme, ako tieto tabulky zostaviť, čo sa týka pestovateľov. Nič inšie nás nenapadlo, lebo žiadne údaje podobné tým, ktoré zbiera plemenársky ústav, neexistujú, že to budú tabulky podľa dosiahnutých hektárových úrod. Tak tomu bolo prvý rok a nič sa vlastne zmenilo až do tohto 10. ročníka. Tieto údaje musíme zbierať priamo u pestovateľov a preto si veľmi, naozaj veľmi ceníme, že napriek svojej zanepráznenosti a mnohým iným povinnostiam sú ochotní každý rok nám tieto údaje poskytnúť a tým aj dať možnosť zostaviť tabulky, ktoré v publikácii Najslovenský chov na naše pole nájdete. Keď som si prešiel tie predchádzajúce ročníky, tak zišiel sa nám tu vlastne tri také okrúhle jubileá, teda sme v 10. ročníku, vyhlasujú sa výsledky 10. ročníka. A čo sa týka tej pestovateľskej časti, týmto ročníkom prekročíme 200 odovzdaných ocenení. A prekročíme aj 100 podnikov, ktoré sa tohto vyhlasovania, čo sa týka pestovateľskej časti, podotýkam, čo sa zúčastnili. Keď som si, aj teraz je tu vlastne 10 podnikov, ktoré sú tu prvýkrát. Tak tomu bolo skoro po 6 ročníkoch a keď som si prezeral menoslov podnikov prvo výroby, tak vlastne len jeden podnik, agrodružstvo Trebatice, tu bolo prítomné pri všetkých ročníkoch. Dozviete sa, kto dosiahol najvyššie úrody v rámci jednotlivých podín. Takže najprv predstavíme 6 najlepších pestovateľov pšenice ozimnej. Ich úrody boli takmer o 2 tuny na hektár vyššie ako úrody najlepších za minulý rok. A v tabuľke sa to prejavilo aj tým, že najvyšší priemer mal Nitriansky kraj. Až 4 ocenené podniky pochádzajú práve zo spomenutého kraja. Na 6. mieste skončilo PD Čakajúce Dražovce. Na 5. mieste, potom možno jeden veľký búrivý potlesk pre všetkých ocenených, na 5. mieste sa umiestnilo PD Dolný Ohaj, na 4. agrodružstvo Trebatice, na 3. mieste PD Vráble, na 2. mieste PD Horovská Pohronský Ruskov. Výťazom bol v prvých 7 ročníkoch vždy podnik zo západného Slovenska, ale teraz je ním už po tretíkrát zástupca východného Slovenska. A kto ním je? Tento rok je to premiérovo Agrotex SRO z Nižnej Myšle. V minulej sezóne dosiahli vynikajúcich 8,75 tony. Ideme na ďalšiu kategóriu, je to jačmen jarný a má takéto poradie najlepší. Na 3. mieste je PPD Trstín, 2. je PD Chtelnica a víťazom je už po 6. agrodružstvo Trebatice s úrodou 6,76 tony na hektár. Ideme na kukuricu, ktorej minulý rok neprijal, no jej výmery opäť narástli. Je druhou najpestovanejšou plodinou u nás, preto od tohto roku oceňujeme jedného jej pestovateľa viac. Takže poradie je teraz takéto. 4. miesto Poľnochov SRO Blesovce, 3. miesto Oragro B, 2. Farma Slezák SRO z Cífera a na 1. miesto sa s úrodou 10,52 tony na hektár dostalo PD Ivánka pri Nitre. Vy to asi všetci viete, ale možno to povieme Zuzke, ktorá to nevie, ale repka tento ročník zvládla určite lepšie ako kukurica, aby ste vedeli. A výsledkovala prvá najvyššia priemerná úrada od nášho vstupu do Európskej únie. Najlepší v našej tabuľke bol iba 2. aj keď teraz veľmi tesne a prekonal 5-tonovú hranicu.
ale začíname od 3. miesta. Na ňom je PD Jaslovské Bohunice, na 2. Donau Farm Lok a na 1. sa po roku vrátilo PD Špačíce s 5 tonami a 1 stotinou na hektár. Gratulujem. Slnečnica je zvyčajne motívom rôznych výtvarných diel, ale objavuje sa aj v hudbe. V úrodách slnečnice sme lídrom v našom regióne a patríme aj medzi najlepších v Európskej únii. Najväčšou mierou sa o to zaslúžili 3 podniky z čela našej tabuľky. Takže ideme na 3. miesto, Agrovák, SRO, Teše Díkovo, na 2. mieste PDP, Veľké Kostolany a víťaz s výsledkom na stotinu zhodným s najlepším z minulého roku, 4,15 tony z hektára, PD Topolnica so sídlom v Kajali. Výmery soje opäť narástli a sú už tesne pod 30 000 hektárov, ale úrodami veľmi nepotešila. Iba pestovateľ na 1. mieste, inžinier Jozef Knežov, prekročil 3 tony, a to konkrétne s úrodou 3,31 tony na hektár. Z najlepších pestovateľov repy cukrovej si tento rok berie ocenenie za 1. miesto PPD Trstín s produkciou 15,91 tony cukru z hektára, čo je len o 1 stotinu menej ako doterajší rekord, ktorý drží PD Chtelnica. Turiec Agro SRO Turčiansky Ďur je zo 7,12 tony na hektár už 5-krát zo 6 pokusov prvý v ráži pozemnej. Naopak v kategórii povoz máme premiérového lídra jedným z náskokom 1 tony PD Neverice s výsledkom 6 tón aj 4 stotiny z hektára.